Tá zvučka môže ostať, len zmeníme názov na Burlivá love story. V hniezde bol pokoj až do chvíle, kým bocian Riško nezačal upratovať a našiel vajce. Narobil randál ako v 4. cenovej a potom vyhodil svoju starú z domu. Síce prišla naspäť, no vajce schovať nestihla a nečakaná zápletka nabrala na obrátkach. Zrejme si povedal, že cudzieho drobca vychovávať nemieni. Áno, počujete dobre, za všetko pravdepodobne môže nevera. Bocian to vraj zvykne robiť, keď zistí, že to vajce nie je jeho. To znamená, že bocianica svojho milého zrejme podviedla. Bociany sú si verné celý život, ale tento mýtus, ako vidíme, dostáva vážne trhliny. Presne to isté sa stalo už aj v Lani. Počase ale Riško svojej milej odpustil a na svet priviedli spoločných potomkov. Tento rok je ale všetko inak. 18. deň sa nám na hniezde dejú prečudesné veci. Stále s ňou robí cirkus a stále vyhadzuje. Budem v pochybách, tak čo vlastne chcem. Tak ja osobne som z toho vyťatý ako bandaska. Je to záhada aj pre odborníkov, ornitológov a bocianárov, dá sa povedať, z celého sveta, čo to sledujú. Budú v tomto hniezde ešte lietať triesky a ako dopadne toto talianske manželstvo? To všetko sa dá sledovať v priamom prenose aj na internete. Marek Vnenčák, televízia Markíza.